Je tu ďalší diel série HTML a CSS. CSS, nie CSR, ako som sa priliekol v minulej lekcii. Takže je tu ďalší diel série HTML a CSS na geniálnej stránke Codiry. Čiže ďalší diel série, ďalší diel podsérie programovanie s Yetim. Dnes si ukážeme úroveň, ktorá má meno vyššia začiatočnícka úroveň. Takže postupne ideme od jednej hviezdičky až po tri hviezdičky. Témou bude okraj. Takže dáme si tú vyššiu úroveň pre začiatočníkov a ideme na okraj. Opäť som si to už vyskúšal, mal som 100%. Tento raz to pravdepodobne nebude 100%. Minimálne bude penalizácia za rýchlosť. Takže máme dať červený okraj, štýl je solidný, čo to znamená, čiara je neprerušovaná a hrúbka tej čiary sú 3 pixely. Nemáme tu ani HTML, ale vidíme, že máme použiť tag div, pretože to už máme takú pomocku v CSS, takže stadiaľ viem, že mám použiť div. Takže div, mimochodom tie zobáčiky sa na Windows píšu s pravým Alt a nájdete tie symboly v spodnom rade klávesnice. Takže div, ja si vždy urobím aj koncovú značku, potom sa vrátim na začiatok, nakoniec dám Enter a tabulátor, odsadenie, aby som nemal penalizáciu za eleganciu a má tam byť takýto text, ahoj okraje. Záleží na veľkosti písmen, záleží na všetkom. Musí to byť presne rovnaký text. Takže odsadenie, padding, to je tá medzera medzi textom a tým okrajom, 10 pixelov. No a teraz máme pridať ten okraj. Takže vlastnosť okraj, dvojbodka, medzera. A teraz začneme najskôr šírkou toho okraja. 3 pixely. Potom typom tej čiary, to je štýl, takže solidný štýl a nakoniec farba. Farba má byť červená. Ukončíme to bodko čiarkou. Otestujeme to. Všetko v poriadku. Odoslať. Tento raz máme dať čiarkovaný okraj. A to malo máme pripravené, ale je to iné. Jedna zákerná chyba, čo často robí Codiry, si všimnite tento tak, začiatočný tak a tento koncový. Nezhodujú sa. Ako zistíme, čo máme použiť? Opäť nám pomôže CSS, máme tu label. Takže aj sem dáme label. Máme to vnútorné odsadenie, 5 pixelov. Pridáme ešte ten okraj. Takže okraj, začíname šírkou, majú to byť 3 pixely, potom štýlom, čiarkovaný štýl a farba oranžová, bodko čiarka. Otestujeme, odošleme. Okraje nemusia byť rovnaké šírky, môžu byť rôzne, ako vidíme aj tu. A keď si pozrieme to poradie, akom sa to bude zadávať, tak to ide v smere hodinových ručičiek. Top, right, bottom a left. Keď si pozrieme tie spoluhlásky T, R, B, L, to sa vyskytuje v slove trouble. Taká pomocka, že akom to ide poradí trouble. Top, right, bottom, left. Div máme pripravené, máme tu atribút trieda, to znamená, tento štýl sa bude aplikovať iba na tie prvky na stránke, na tie tagy, ktoré majú túto triedu. Slovo trieda HTML zodpovedá bodka v CSS. Vnútorné odsadenie máme pripravené a teraz ideme na ten okraj.
ideme nastaviť okraj a šírka. Takže vlastne tá vlastnosť border to je skratka pre šírku okraja, pre štýl okraja a pre farbu. Takže začneme tou šírkou. Ako som povedal, pôjdeme týmto smerom, v smere trouble, v smere hodinových ručičiek. Tu máme až 1 pixel, 10, 5, 7. 1 pixel, skratka PX, medzera 10 pixelov, medzera 5 pixelov, medzera 7 pixelov, bodko čiarka. Takže máme šírku, teraz ideme nastaviť štýl. Má to byť solidný štýl, čiže neprerušovaná čiara. Border, kebab, zápis, border štýl s tou pomlčkou. Štýl má byť teda solidný. Myslím si, že keby som ten štýl nenastavil, tak predvolebne sa nastaví tento solidný. Potom si to môžeme vyskúšať, či sa nemýlim. A teraz ešte farba. Farba má byť taká citrónová, lime. Dobre. Vyzerá to byť v poriadku. Otestujem to. A teraz skúsim, čo by sa stalo, keby som toto vynechal, ten štýl. Command-X, vystrihnem to. Dám to takto. Znova to otestujem. Nie. Pozrieme si, čo sme dostali. Jednoducho to nedá žiadne okraje. Očakávali sme toto. A toto je rozdiel medzi tým, čo bolo a čo je. Takže musím to vrátiť späť. Mýlil som sa. Otestujem a odošlem. Môžeme určiť, že ten okraj bude iba z jednej strany. A tu máme aj to odsadenie iba zo spodnej strany. Medzi tým textom a touto podkovanou čiarou je 5 pixelov. Takže použijeme vlastnosť okraj, ale iba spodný okraj. A bude to 3 pixely. A má to byť bodkovaný okraj. Takže štýl je bodkovaný. Na konci bodkočiarka. A ešte nám chýba farba. Takže okraj farba. Má to byť opäť červená farba. Mohlo by to byť. Otestujeme to. Čo som vrátil? Sice som nastavil, že okraj bude iba na spodu, ale štýl som dal, ako keby ten okraj bol dookola. Takže budem to musieť zmeniť. Dám okraj, spodok, štýl. Vyskúšam, čo sa stane teraz. Dostal som toto. A očakávalo sa toto. Takže čím sa to ešte líši? Líši sa to tým veľkosťou toho textu. Očakával sa takýto text, všimnite si, a čo som vrátil ja. Je to z toho dôvodu, že som nedočítal zadanie do konca. Veľkosť textu má byť 20 pixelov. To znamená, si musím spomenúť na prvú lekciu, veľkosť textu, dvojbodka, 20 pixelov. A teraz by to už mohlo byť presne tak odoslať. Máme dať teraz okraj k
ktorý bude mať zaoklené rohy. Kedy si to bolo veľmi populárne, tak toto malo je hotové. Neviem, prečo by mali byť zaoklené okraje kontroverzné. Vnútorné odsadenie mám pripravené. Môžem teraz použiť vlastnosť border, všetko dám do jedného, takže border šírka, border width má byť 3 pixely. Teraz ide štýl, to nemám napísané, ale vidím podľa obrázku, že je to solid a farba žltá. No a teraz ten okraj zaokrúhlený, tie rohy zaokrúhlené sa dávajú pomocou vlastnosti border a polomer, radius. A ten polomer v tých rohoch, ako keby to bola kružnica, a polomer má byť 15 pixelov. 15 px. Otestujeme. Dúfam, že budem nad 90. Som celkom vysoko prekvapujúco.